Už pomerne dosť dlhý čas rozmýšľam, um, či niečo takéto nahrám, pretože mi príde ako škoda nevyužiť príležitosť toho, že máme takúto perfektnú technológiu v našej dobe. A človek nikdy nevie, čo sa môže stať. Jeden deň tu si, druhý tu nie si. No a jediné, čo po tebe ostane, je to, čo sám po sebe zanecháš. To teda dáva zmysel. A nerobím to preto, že by som mal nejakú obavu, že sa mi niečo stane, ale odkedy som rodič, tak môj najväčší strach je, že tu pre moju rodinu nebudem. A bola by škoda po sebe nezanechať aspoň nejakú stopu v prípade, že sa niečo pokazí. Takže som sa rozhodol, že takto po troškách nahrám zo pár, asi len audio nahrávok, nebudem robiť žiadne videá, kde budem hovoriť o tom, čo si myslím, že by mal otec svojim deťom povedať. Či už je to rada do života, ospravedlnenie, priznanie, vyznanie, skrátka čokoľvek, čo by otec, rodič, dospelý človek mal povedať a nemal by to opomenúť, zabudnúť na to alebo sa za to hanbiť. Niekedy to asi nebude ľahké a popravde ani nie som si 100% istý, čo presne, alebo ako často a ako dlho tu budem hovoriť, ale som si istý, že nevyužiť šancu a kvázi ostať nepripravený je škoda. Tak toľko asi na úvod, uvidíme, ako sa to ďalej bude vyvíjať. Je to skôr taký, nazvime to, toto bude taký môj, ani nie že denník, ale tak nazvime to denník, kde budem rozprávať o tom, čo mi práve v ten daný deň napadne. Takže asi tak.